Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim. Venujem sa tu turečtine na stránke Duolingo. Som v kapitole Základy. Erkek, to je muž. Erkek, muž a žena. Aj opäť nečítam, čo sa mi tu píše. Napíš, čo počuješ. Teraz to už budem dávať pozor. Napíš v angličtine. On vodu pije, čiže on pije vodu. Bir Adam, napíš, čo počuješ, nejaký muž. Napíš po turecky, žena. Kadın. A muž, Adam, jedia chlieb. Chlieb jedia. Ekmek jer. Napíš po turecky, žena. Kadın a dievča, kiz. Napíš po turecky, ona pije vodu. Nie ona, ale turečne je to jedno. Ona, ono, on pije vodu. O vodu pije. Napíš, čo počuješ, tu som mal, myslím, že tu chybu. Erkek, muž a žena. Krátke i. A sme na konci.